Chceme, aby maminky s deťmi chodili veľa von, na vychádzky, na ihriská, tu sa stretávali s inými maminkami a deti s inými deťmi. Deti tu získavajú nové skúsenosti, rečové vzory v iných situáciách, možno aj staršie deti, hej, a tak ďalej. Toto je pre deti veľmi významný stret, aby stále neboli vlastne len s maminkou niekde akoby spolu a izolovaní. Dieťa vonku v exteriéri, ale takisto potom aj doma v interiéri, má možnosť voľby, čo bude robiť. V tom čase a v tom priestore sa rozhoduje, či toto budem robiť s týmto predmetom, nebudem, chcem ísť preč, chcem ísť ďalej, nechcem tu byť, nechcem sa hrať s Jurkom, radšej poďme maminka domov alebo pozrieť kačičky. Čiže dieťa má možnosť tu na si vybrať vlastne, čo a kedy a ako bude robiť. To je výborné. Táto voľba pre dieťa je veľmi dôležitá. Je práve dôležité mu dávať aj na výber možnosť dvoch možností, kedy obe pre nás sú priateľné. Toto treba v dieťati aj podporovať a tú slobodu výberu je potrebné mu dať. Kontra voči tomu máme návštevu Baby Balance hodín, ktoré sú ale len raz do týždňa a teda trvajú do 60 minút, kde ale zase získava dieťa úplne novú skúsenosť. A to skúsenosť, že v tomto časopriestore teraz niekto iný niečo vymyslel pre nás a my sa do toho môžeme a nemusíme zapojiť. Ale nikam inám nejdeme, a tie deti pri nás, aj s tými maminkami, robia to isté, čo ten lektor, učiteľ vymyslel. Čiže trochu to pripomína situáciu do budúcnosti v materskej škole. A tu potrebuje vlastne dieťa získať takú skúsenosť, takú zručnosť, že vlastne niekto mi ponúka činnosť, ktorá je vonkajšou motiváciou a snaží sa trafiť do vnútornej motivácie toho dieťaťa. A to dieťa vlastne v tom momente sa učí zregulovať vlastne na to, aby takúto výzvu vlastne bolo schopné prijať a zúčastniť sa jej. Preto je rozdiel medzi chodením von, čo je veľmi významné, a stretávaním sa s kamarátmi na ihrisku, ale je rozdiel medzi stretávaním sa s kamarátmi v takomto uzavretom priestore s organizovaným, plánovaným obsahom a v nejakom vlastne čase. Tu dieťa získava inú skúsenosť. Nie je to skúsenosť úplne slobodnej voľby možno, ale zase je to skúsenosť adaptácie, socializácie a reakcie na to, že vlastne v tomto momente teraz sa budem sústrediť na to, čo mi tu niekto ponúkol. Toto úplne pre svoje dieťa neviete urobiť sami, pretože vy ako rodičia práve máte zastupovať tú slobodnú voľbu.